Ahojte, vítajte pri ďalšej prezentácii s magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko. Teraz sa nachádzam na tlačovej konferencii a po skončení tlačovej konferencii spoločnosti Honor. Honor predstavil celkové 3 produkty, ale z toho len jeden bude k dispozícii na Slovensku, takže tomu sa budeme prednostne venovať. Konkrétne ide o Honor Magic V3. Ono to v skutočnosti vyzerá ako telefón, ktorý by bol, povedzme, normálny, takzvaný box telefón, takzvaný plochý telefón, ale nie je to tak. Je to telefón, ktorý je ako skladačka, to znamená, že môžem si ho dať do tej polohy, že ho mám ako keby to bol tablet. Tak toto pekne vyzerá. No a keď je to zložené, tak vidíte, ako to vyzerá v tomto prípade. Ja tu mám svoju skladačku, to znamená Samsung Galaxy, v tomto prípade 5-ka. A treba povedať, že toto je oveľa tenší telefón a to je telefón, ktorý ukazuje, kam sa vlastne môžu hýbať skladacie telefóny. Operačný systém v tomto prípade je Google Android. Je to podpora, plná podpora Android služieb. No a tie technické parametre? Hrúbka 9,2 mm. To je vtedy, keď je zatvorený ten telefón. 9,2 mm. Kapacita batérie 5150 mAh. Telefón je odolný. Videli sme prezentáciu napríklad, že ho môžete vyprať v pračke. Odolnosť IPX8, takže kompletná odolnosť voči vode. Je tu samozrejme celý systém fotoaparátov, takže 50 megapixelový hlavný, 50 megapixelový ultraširokouhlý a k tomu ešte teleobjektív, takže máme naozaj kompletnú výbavu fotoaparátov. Všetko, keď sa pozrieme na to, ako je to vlastne riešené v tejto časti, tak je to naozaj špeciálne, údajne teda 5-krát aj až odolnejšie voči porovnaní s predchádzajúcou verziou z hľadiska škrabancov a takých iných ďalších vecí. Rovnako to je ten zhyb prakticky necítite. To znamená táto časť, kde je ten pánt, tak ten vlastne nie je až tak cítiť, ako napríklad v prípade konkurencie. Okrem iného, tento telefón má cenu 1999 eur. Ale ak sa ponáhľate, tak v predpredaji je tam zľava 300 eur. K tomu dostanete ešte 66-wattovú nabíjačku, káblovú nabíjačku a ešte dostanete aj záruku na proti porušeniu alebo prasknutiu displeja. Zatiaľ sa dá predávať v prípade Slovenska len u predajcu Alza.sk, takže ak chcete, tak tento telefón bude k dispozícii v pár kusoch a treba povedať, že jasne ukazuje tento telefón, kam sa skladačky hýbu. Je tu samozrejme kompletne umelá inteligencia, môžete napríklad predmet odfotiť a potom poslať napríklad na to, aby vám ho vyhľadal v nejakom predaji, v internetovom predaji, dokonca porovnať, ako je to pri jednotlivých predajcoch, aby ste nechali prácu na tento telefón. Celkovo musím povedať, že rád si vyskúšam tento telefón, dohodol som si už recenziu, pretože chcem vedieť, ako je možné dostať 5000 mAh batériu do takéhoto hrubého, skorej tenkého telefónu, takto tenkého telefónu a zároveň ako sa bude s ním vykonávať bežná činnosť, fotografovanie a využitie tej umelej inteligencie. To je všetko z predstavenia tohto telefónu. Ak sa vám páčilo video, dajte prosím like. A rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia.